Čau, ja som Daniel a venujem sa tvorbe videí na sociálne siete, už to robím nejaký ten čas. A pamätám si, že keď som sa prihlásil do Talent Guide, čo je vlastne program, ktorý ťa prepojí s niekým skúseným z oblasti, o ktorú sa zaujímaš, nevedel som, či je to naozaj pre mňa, bál som sa, že by som mal ešte menej času, než mám teraz, ale vždycky, keď sa mi naskytne nejaká príležitosť, tak sa to snažím využiť najlepšie, ako viem, takže v posledný deň prihlásenia som o 9. večer vyplnil prihlášku, prihlásil sa do Talent Guide. Teraz je môj mentor Valerian Lukačko. Stretávame sa tak dvakrát za mesiac, vždy sa porozprávame o tom, na čom aktuálne pracujem, s čím mám možno problém, a on mi poradí, ako by on riešil podobné problémy u seba a čo o tom vie. A teraz, čo som v Talent Guide už 5 mesiacov, musím povedať, že to stálo za to, pretože nielen, že mám niekoho, s ktorým môžem zdieľať moju víziu, moje nejaké plány a dostávať jeho feedback alebo nejakú jeho perspektívu na to, ale zároveň cez Kickoff alebo Talent Guide Camp som spoznal plno nových ľudí, ktorí majú podobné ambície, podobné záľuby a ktorí sa podľa mňa dosť ťažko normálne hľadajú. A čo ma práve že desí je to, že do Talent Guide som sa skoro neprihlásil, pretože je oveľa jednoduchšie ostať komfortne sedieť doma a nič neriešiť, ale ak by som sa neprihlásil, tak myslím, že by som nebol ani v polovici toho, kde som teraz. A preto robím aj toto video, ak si náhodou niekto ako ja a nevieš úplne, či toto niečo pre teba, ale máš nejaký cieľ alebo vieš, že chceš robiť niečo viac, tak to prihlásenie podľa mňa fakt stojí za to, pretože jediné, čo môžeš stratiť, je pár hodín času a to, čo môžeš získať, to neskutočne prevažuje.